Stredná odborná škola technická v Zlatých Moravciach má 66-ročnú históriu, to znamená, že vznikla v roku 1950. Počas tejto svojej histórie stále bola verná strojárskému elektrotechnickému zameraniu, ku ktorým sa postupne pridružilo aj ekonomické, a to je vlastne profilácia školy do dnešného dňa. Na škole ponúkame nasledovné štvoročné študijné odbory. Mechanik nastavovač pre oblasť nástrojársky technik, programátor obrábacích a zváracích strojov a zariadení, mechanik mechatronik, mechanik elektrotechnik pre oblasť diagnostika chladiacich a klimatizačných zariadení, mechanik počítačových sietí a logistika. Trojročné učebné odbory, ktoré sa vyučujú na našej škole, sú nástrojár, obrábačkovou, strojný mechanik, elektromechanik pre silnoprúdovú techniku a elektromechanik pre chladiacu a klimatizačnú techniku. Nadstavbové odbory nadväzujú na trojročné učebné odbory, a to sú elektrotechnika, strojárstvo a podnikanie v remeslách a službách. Externé štúdium ponúkame vo všetkých týchto odboroch, ktoré som vymenovala. Nachádzame sa v počítačovej učebni, kde sa vlastne vyučujú predmety v rámci IKT technológií. Takýchto učební je na škole, sú na škole 4. Všade sa učí vlastne v nich informatika, ale hlavne odborné predmety, ktoré sú nasmerované podľa študijného zamerania jednotlivých žiakov. Napríklad logista, študijný odbor logista, sa to učí v rámci aplikovanej informatiky, elektronické zobrazovanie údajov na počítačoch. Ostatné odbory, hlavne elektroodbory, mechanik mechatronik, mechanik počítačových sietí a mechanik elektrotechnik vlastne pracujú v rámci svojich aplikácií, ktoré vlastne potrebujú na to, aby úspešne zvládli problematiku vyučovania. Hlavne sú to rôzne simulačné softvéry, aplikácie, ďalej sú to návrhové systémy a rôzne simulačné aplikácie. Mechanik počítačovej sieti má také dva nosné predmety, je to technické vybavenie počítačov a software vybavenie počítačov. Žiaci sa v nich učia spoznávať jednotlivé komponenty počítačov, jednotlivé zostavy, vybrať komponenty, skladať ich do zostav a následne oživovať, inštalovať operačné systémy a sprevádzkovať vlastne počítač na to, aby sa dal používať. Snahou je vlastne vytvoriť potom počítačové siete, ktoré sa snažia zabezpečiť a vytvoriť na používanie užívateľom. Celý edukačný proces na našej škole smeruje k tomu, aby absolventi našli úspešné uplatnenie na trhu práce. Duálne vzdelávanie je vlastne založené na rovnomernom striedaní teoretického vyučovania a odborného vyučovania. Teoretické vyučovanie absolvujeme v školách a praktické vykonávame vo firmách. S firmami máme uzatvorené učebné zmluvy, ktoré platia počas celého obdobia a môžeme sa po štúdiu zamestnať v tých určitých firmách, ktoré sme si vybrali. Vo firme nás majú na starosti inštruktori duálneho vzdelávania. Vo firmách dostávame počas praxe podnikové štipendia. Vo vyšších ročníkoch, ak sa účastňujeme produktívnej práce, dostaneme aj finančnú odmenu. Firma nám zabezpečuje stravu, pracovný odev a ochranné pomôcky. Nachádzame sa na dielni pre chladiarenskú techniku. Naša stredná odborná škola technická je momentálne jedinou na Slovensku, ktorá vyučuje odbory chladiarenskej klimatizačnej techniky a z oblasti tepelných čerpadiel. Stali sme sa od 1. apríla 2016 Centrom odborného vzdelávania a prípravy pre chladiacu a klimatizačnú techniku s celoslovenskou pôsobnosťou. Aktívne spolupracujeme so Slovenským zväzom chladiacej a klimatizačnej techniky, vykonávame školenia, kurzy a skúšky pre odborníkov z praxe a takisto títo odborníci z praxe sa podieľajú aj na ukončovaní štúdia našich žiakov, čiže aktívne sa zúčastňujú našich záverečných skúšok. Medzi našimi absolventami sú úspešní reprezentanti Slovenskej republiky. Iveta Šranková je strieborná olympijská medailistka v pozemnom hokeji z Moskvy. Jaroslav Bucheň je niekoľkonásobný reprezentant a majster Slovenska v športovej kulturistike. Matúš Lavo je reprezentant Slovenskej republiky v motokrose.
Naša škola je súčasťou projektu Požitavskej futbalovej akadémie, čo znamená, že každoročne otvárame jednu triedu s rozšíreným vyučovaním telesnej a športovej výchovy zameranej na futbal. Pozývam všetkých deviatakov na Deň otvorených dverí, kde si môžu prezrieť priestory školy, priestory odborného výcviku za prítomnosti zamestnancov firiem, ktorým odprezentujú svoje pracoviská a ponúknú im možnosť študovať nielen v neduálnom, ale aj v duálnom systéme vzdelávania. Budeme sa tešiť.